Kiska vybehla k studničke, aby sa mohla pozrieť na svoj obraz, vyčesať si kožuštek, umyť si ňufáčik a nakrútiť fúziky. Keď došla k jej okraju, zistila, že studnička už zamrzla. Na jej povrchu bola tenká vrstvička tvrdého ľadu, ktorý ju chladil do labiek. Vynikajúce. Stačí, keď podmetám chvostíkom sneh a studnička bude úplne ako zrkadlo. Zaradovala sa. Ako povedala, tak aj urobila a vo vyleštenom kúsku ľadu sa skutočne videla ako v zrkadle. Hneď sa dala do česania, nakrúcala sa hneď vpravo, hneď vľavo, pozerala sa na seba zblízka aj z diaľky a každý chlpok si narovnala ako podľa pravítka. Keď sa takto Kiska upravovala, nemala oči pre nič iné ako pre seba. Tentokrát ju ale predsa len kútikom oka zaujalo čosi farebné na druhom konci studničky. Rozhodla sa to preskúmať zblízka. Drahá dáma, vy ste ma prišli vyslobodiť. Som vám taký vďačný. Už som sa obával, že tu zostanem uviaznutý navždy. Kiska zostala udivene stáť. Ako to, že ten lesklý kamienok na ňu rozpráva? Veľmi sa ospravedlňujem. Zabudol som sa predstaviť. Anton Chrobák je mi veľkým potešením. Kiska sa pozrela zblízka a v tomto uvidela. Na rade bol ctihodný chrobáčik Chrobák. Jeho farebný chrbát sa krásne leskol a vyzeralo to tak, že sa nemôže ani pohnúť. A skutočne to tak bolo. Nožičky mu totiž primrzli v hladine studničky.